Vítam vás na druhom dieli rozprávaní a cestovaní po Írsku. Ten druhý diel, ako som aj hovoril na konci prvého dielu, prvej časti, bude o výletoch ďalekých. Ďalekých znamená z Dublinu a ďalekých znamená na opačný koniec Írska. Viete, že Dublin je na východnom pobreží, pôjdeme na západné pobrežie na jeden výlet, pôjdeme na severné pobrežie na ďalší výlet. Čiže v ponuke vlastne sú tri tie výlety. Východiskový bod. Na námestí v Dubline je kúsok odtiaľ Trinity College, také miesto, podľa ktorého sa dobre zorientujete. A na tom námestí je miesto stretnutia vždycky ráno tých autobusov, ktoré odchádzajú na tieto výlety. Ešte informácia tak nejak na okraj. Je v Dubline celá hrba agentúr, ktoré ponúkajú tieto výlety. Je z čoho vyberať. A my sme sa nakoniec rozhodli vyberať si výlety, ktoré robí agentúra, ktorá vždycky k tomu výletu ponúkne ešte nejaké medzi zastávky zaujímavé miesta, lebo sú to stovky kilometrov po diaľnici krížom cez celé Írsko a je to celkom zaujímavé si niekde prestavočku urobiť a pozrieť si ešte niečo iné ako ten jediný cieľový bod toho výletu. Táto dáma, ktorá je z bronzu, nie v tej zelenej bunde, to je manželka, ale tá, ktorá je z bronzu, to je Molly Mellow. To je legenda Dublinu, svojím spôsobom aj akási neoficiálna hymna Dublinu v jednej balade, ktorá je o jej príbehu spracovaná. A je to vlastne o tom, že Molly Mellow v nejakých ťažkých časoch zachraňovala Dublinčanov od hladu, nosila im ryby, škeble, mušle, kadečo. A stala sa vlastne legendou a od nej vlastne sa odchádza na tie výlety. Je to veľmi príjemná dáma a vôbec sa nezdráha aj nejakým bližším kontaktom. Možno preto, že je z bronzu. Prvý výlet bol na Moherové útesy. To je na západnom pobreží Írska. Sú zaujímavé tým, že sú úžasne fascinujúco vysoké. Keď sa pozriete len na tento obrázok, tak hore sú tam také cestičky a na nich vlastne skoro nič nevidíte, lebo sú tam ľudkovia, takže to je len tak na mierku, že aké vysoké sú tie útesy. Je to úžasný zážitok, pretože tam proste cítiť aj silu toho Atlantiku a energiu a no, je to úžasný zážitok. Hneď na parkovisku sú vybudované nejaké pre turistov aj občerstvenie, aj nejaké suveníry a takéto veci a potom proste sa prechádzate po tých Moherových útesoch. Cliffs of Mohers. Tu je pohľad, aké je to vysoké. Tých pár fotiek skoro by som ani nerušil nejakým svojím komentárom. Užite si tie fotky. Miesto, kam sa naozaj oplatí ísť. A keď vám vyjde počasie. Jedna zo zastávok na výlete na Moherové útesy boli vlastne už rozpadnuté alebo porozpadnuté kostolíky a pri nich cintoríny. Zaujímavé je, že ten kostol už funkčný nie, ale ten cintorín je funkčný stále, trošku sme sa tam poprechádzali a podľa dátumov na tých cintorínoch je ten cintorín plne v prevádzke. Čiže napríklad takéto miesta tam máte vkomponované do toho výletu, alebo uvidíme za chvíľku aj iné miesta. Pri ďalšom výlete, keď sme išli na tzv. Obrov chodník Giant's Causeway, to je zase úplne na severe Írska, vlastne v severnom Írsku to je. Čiže prechádzali sme z Írska do severného Írska. Tak prestávka je, alebo taká nejaká doplnková atrakcia, je lanový most, Rope Bridge. Zase na útesoch a je tam urobený tento lanový mostík, ktorý tam vidíte. Je to úžasný zážitok, pretože nejakých 100 a viac metrov pod vami búri oceán a privedú vás tam, prídete tým chodníkom, prejdete na taký mikroostrovček tu na tej pravej strane obrázku
a zase naspäť a ide sa ďalej. A asi to naozaj je sugestívne, pretože niektorí ľudia prišli na kraj toho mostíka a otočili sa, že to proste nie je, že tady ich nikto nedostane. Takže asi to naozaj je celkom zážitok. Toto je na obrovom chodníku, je to na pobreží a pred niekoľkými rokmi, niekedy okolo Prvohôr, tam vznikli takéto nejaké geografické útvary, takéto stĺpy vlastne tam vykryštalizovali z nejakej sopečnej činnosti alebo z čoho, nie som geológ. Na ilustráciu veľkosť tých stĺpov sú takto naukladané vedľa seba, veľkosť tých stĺpov je zhruba dve stĺpy veľkosti 8,5. To len tak na ilustráciu. A zaujímavé zase na tom je to, že v autobuse trvá to dlhšie, dáte sa s niekým do reči, tu na tá dievčina je z Japonska, študuje v Spojených štátoch hru na klavíra, bola v Dubline na nejakom festivale, dáte sa do reči, kontakty, rozprávanie, zaujímavosti, čiže využívate ten čas výletu naozaj na plné obrátky a čo je fantastické, že tí šoféri nám vždycky rozprávali, kadiaľ chodíme, čo vidíme okolo proste cesty, púšťali nám muziku nejakú, alebo aj sami spievali. Takže tie výlety boli úplne, úplne úžasné. Zastavili sme sa v Belfaste. To, čo vidíte, je opera, známa belfastská opera, a to vľavo, to je taký ten vysokoexplozívny hotel Európa, zvlášť pre staršie ročníky, pamätáte sa, že Írska republikánska armáda tam kedysi odpalila bombu. V tom Belfaste sme sa zastavili naozaj len na chvíľočku, tak sme si pozreli len tak niekde uličku doprava, uličku doľava a pokračovali sme ďalej. Ale je to zase proste taká milá zastávka, na tej ceste, aby ste si urobili aspoň nejakú malú fajočku vo svojom itinerári. Aha, tak aj toto existuje, aj sa môžem ísť. Také nejaké trošku lákadielka, také upútavky sa dnes hovorí. Ďalší výlet bol do jednoho fjordu, zase na severozápade Írska. Krásne kopce, zase krásne počasie, loďou nás zobrali do v podstate ústia toho fjordu a zase naspäť. Tak sme si tam užívali zase trošičku niečo iné. Cestou sme sa zastavili zase pri nejakom kamennom moste, kde sa natáčal film, nejaký americký western a proste takéto nejaké zastávky na inom mieste, kde nejaký lekár pre svoju manželku postavil zámok a potom ho daroval cirkvi. Iné miesto, kde sme si siahli na pravú írskú rašelinu. Alebo si na tej lodi vychutnávate pravú írskú kávu. K nej aspoň jednu poznámočku, my sme ju ochutnali prvýkrát v pube v Dubline a bol to úžasný zážitok, keď som sa díval na tú dievčinu, keď to miešala, tak nešetrila whiskov do toho pohára. Káva, ktorú do toho dávala, bola vynikajúca a tá smotana na vrchu, tá je úplne excelentná. Tak sme premenovali írskú kávu na írskú whisky s príchuťou kávy a smotanou. Božský nápoj, akurát si ho musíte dať tam a nie proste, napríklad aj v írskom pube v Londýne, to, čo nám tam naservírovali, to bolo niečo strašné o niekoľko rokov neskôr. Zase pár pohľadov ešte na írsku krajinu. Tuna je tá rašelina, pravá írska. A v ďalšom dieli uvidíte blízke výlety. Ďakujem za vašu pozornosť. Pokračovanie na budúce.